Na začiatku histórie galérie stáli výtvarníci združení okolo maliara Ladislava Moška, ktorý bol zároveň prvým riaditeľom galérie. Svoju funkciu zastával od roku 1969 do roku 1992. Nemenej dôležitú úlohu pri konštituovaní galérie zohrali aj ďalší významní umelci: Svetozar Abel, Andrej Barčík, Vladimír Kompánek, Jozef Fizel či Andrej Rudavský. Podľa dobového zápisu z kroniky galéria Miloša Alexandra Bazovského vznikla 19. januára 1968. Svoju činnosť však oficiálne začala až vymenovaným prvého riaditeľa do funkcie vo februári 1969. Od svojho vzniku niekoľkokrát zmenila aj svoj názov. Pôvodne to bola okresná galéria Miloša Alexandra Bazovského. V roku 1991 bola delimitovaná pod Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky v Bratislave a jej názov sa definitívne zmenil na Galériu Miloša Alexandra Bazovského v Trenčíne. V rokoch 1996 až 1999 pôsobila galéria v rámci Trenčianskeho štátneho kultúrneho centra v Trenčíne. Novým zriaďovateľom sa v roku 1999 stal Krajský úrad v Trenčíne a v roku 2002 prešla galéria do zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja.